Ja mám ešte jeden typ. Bowlingová aréna alebo bowlingové dráhy, pretože to je tiež celkom príjemné miesto a veľmi príjemné miesto aj povedzme pre markizákov, ktorí sa vybrali aj v rámci alebo vrátane mňa a Lenky a išli sme si zahrať bowling s deťmi z detských domov a bola tam obrovská zábava. Takáto. Ja bowling milujem. Asi mám nejaké také prirodzené danosti na to, aby som dobre hádzal gulami. Prirodzené danosti v bowlingu mali aj deti z 9 detských domovov, ktoré si zmerali sily a popri tom mohli bližšie spoznať aj známe tváre z obrazoviek. No, smyslem tohle turnaje je inspirovat děti a pomocí kontaktu, osobního kontaktu s hvězdama televize Markíza chceme ukázat, že úspěch je tady pro každého, kdo na sobě pracuje. Namísto klasické besedy dáme ty děti na 2-3 hodinky dohromady s těma lidma z televize, který ty děti znají a který obdivujou. A ty děti mají možnost se s nima povídat, ptát se, na co je napadne. Kapitány jsme požádali, aby těm dětem se věnovali, odpovídali na jejich otázky a řekli jim něco víc o tom, jakým způsobem se dostali tam, kde dneska jsou. Aj našich moderátorov sme sa opýtali, ako sa dostali na vrchol. Niektorí presne vedeli, čo deťom povedia. Možno im vyrozprávam príbeh a možno, že sa budú na tom zabávať. Moja cesta bola menej trnistá, za to rovnako možno taká, ja neviem, či náročná, to netvrdím, to nie, ale taká dramatická tiež svojím spôsobom, lebo to bol konkurs, tiež taký zaujímavý. Iných naša otázka zaskočila. Asi im odpoviem, tak porozprávim ten môj životný príbeh, ako som sa dostal do televízie Markíza a poviem im, že je to hlavne o šťastí, určite o šťastí, ale hlavne aj o talente. Talent je potrebné mať aj na hranie bowlingu. Ako sú na tom naši moderátori? Ja som hrala asi tak 2-krát v živote, tak som naozaj zvedavá, že čo to bude, ale dostala som takú informáciu, že budú hrať predovšetkým deti, tak sa teším, že bude to fajn. Ja sa pravidelne dohadujem s kolegami, že ideme na bowling, ale už niekoľko rokov sa vlastne iba dohadujeme. Tak bude to dobré, no, bude to prekvapujúce. Už na premiéru teraz? Myslím, že deti budú lepšie ako ich kapitánka. Zdá sa, že nám rastú nielen bowlingové hviezdy, ale aj budúci úspešní moderátori.